Tatarová, dobrá práca, prihráva Miklíkovi. Miklík 3-0! Tomáš Tatar, vyhrávame o 3 góly. Tomáš Tatar, ktorý to všetko začal, to aj gólovo zakončil. Parádna akcia druhého útoku. Koľko už takýchto gólov padlo na šampionáte. Prudká strieľaná prihrávka zo strany, presne na čepel. Uvidíme to. Naspäť, výmena puku. Okamžité zakončenie. A opäť nebude mať podiel na tomto góle Juraj Mikuš, ale musíme ho pochváliť. Ako sa tlačil hneď smerom na bránku, videl, že Tatar má puk, ani sa na nič, nikam sa nepozeral. Rovno sa tlačil k Bellisimovi, naviazal na seba brániacich hráčov a vlastne tak vytvoril také malé prečíslenie pre Miklíka a Tatara. Uvoľnil priestor. Áno.